V Piešťanoch sa po 10 rokoch opäť konali letecké dni. Hoci akcia prilákala okolo 20 000 návštevníkov, počasie bolo proti. Pre nevhodné poveternostné podmienky sa nedeľná časť dvojdňovej show nekonala. Za to sobota vyšla na dočakávanie. Dnes je mimoriadne špeciálny deň. Dnes tu môžu vidieť naozaj veľmi veľa, pretože práve dnes v podstate o hodinku uplynie presne 100 rokov, odkedy sa generál Štefánik trochu nešťastným spôsobom vrátil na Slovensko a celý dnešný deň tu v Piešťanoch je venovaný jemu. To znamená, momentálne nám lieta Martin Šonka, akrobat český, ale keď pristane, ešte by malo byť jedno číslo a potom začne niečo, čo sme chceli priniesť ako poctu generálovi Štefánikovi. To znamená, bude letieť formácia lietadiel, bude výsadok z jeho podobizňou, bude minúta ticha na jeho počesť a všetko, aby sme si pripomenuli jedného z našich prvých pilotov, nie úplne prvého, ale jedného z najvýznamnejších pilotov a letcov, akého Slovensko malo. Takže to je to, čo tu môžu v najbližších 2 hodinách ľudia vidieť. Hlavne všetko bude okolo Milana Rastislava Štefánika a potom sa opäť vrátime k letovému programu. Budú tu akrobatické skupiny, Baltic Beast, budú tu Pilatus, na Pilatusoch P3-kách bude skupina P3 Flyers zo Švajčiarska, budú tu individuálne vystúpenia a všetko možné, takže letecký deň plnohodnotný a naplno. Celé podujatie bolo oproti augustovému sliaču oveľa viac zamerané na rodiny s malými deťmi. Tie si mohli užiť svoj vlastný detský festival letectva. Máme tu asi najväčšiu detskú zónu, alebo detský festival. Máme tu detský festival letectva. To znamená, ten SIAF, keď ho už spomíname, je dosť o takých tých vojenských stíhačkách, o tej najmodernejšej technike. Tu sa snažíme, aby sa ľudia bavili na všetkých frontoch, by som povedal, na zemi, vo vzduchu, čiže máme tu počítačové hry, máme tu koncerty pre deti, máme tu divadlo, máme tu všetko možné, takže tie deti naozaj, tak ako ich rodičia, si tu nájdu svoje. Ani dobrých ľudí nebolo ťažké nájsť. Na Piešťanskom letisku sa mohli návštevníci okrem iného zoznámiť s činnosťou nadácie Anielské krídla a podporiť jej činnosť. Veľmi nás teší, že môžeme prezentovať a ukázať ľuďom našu činnosť, naše nadácie. Naša nadácia pomáha ťažko chorým deťom, ľuďom v núdzi, týraným matkám, týraným deťom. Takže verím, že dnešný deň bude krásny, ako je každý deň a že im ukážeme a dáme do sveta pekné veci, ktoré sa môžu diať a robiť. Ani spojenie bezpečnostných dverí a hromadnej akcie pod leteckým nebom nezostalo dlho záhadou. Tieto dve zdanlivo nezlučiteľné veci spolu súvisia viac, ako by sa dalo čakať. Áno, na prvý pohľad nezlučiteľné veci, ale na druhej strane všetci ľudia, ktorí sem prídu, tak odišli z domov, zo svojich bytov alebo zo svojich rodinných domov a museli si tieto byty alebo rodinné domy uzamknúť. A akými dverami si ich uzamkli? To je na tom práve záleží, aby náhodou sa nestalo niečo, že prídu o svoj majetok. A preto sme to aj my pripravili také zaujímavé hrou ukážky, keď ľudia si môžu vyskúšať labyrint, môžu vyskúšať inteligentné dvere, môžu vyskúšať rozbíjať obyčajné dvere, rozbíjať bezpečnostné dvere, aby vlastne pochopili, že záleží na tom, aké dvere si doma zamknú, keď zo svojho domu, zo svojho bytu odchádzajú. 10-ročná prestávka v konaní leteckých dní podujatiu prospela. Po vzájomnej dohode akciu zorganizovali Trnavský samosprávny kraj a Slovenská letecká agentúra, ktorá dlhé roky organizuje letecké dni na Sliači. Počasie tento rok nedovolilo viac ako sobotu. S ohľadom na bezpečnosť bol nedeľný program zrušený. Budúcnosť tohto podujatia je však v suchu.